Ja vás teda všetkých vítam na webinári k Dobroprogramu. Ako už asi viete, Dobroprogram je vlastne grantový program Dobrovoľníckeho centra Trnavského kraja, ktorý otvárame v roku 2025 už ako druhý ročník, respektíve teda už druhýkrát. Tohtoročný ročník Dobroprogramu sme sa rozhodli trošku inovovať a zmeniť práve za účelom toho, že sa snažíme alebo budeme snažiť v priebehu roka 2025 viac fokusovať svoje aktivity na prácu s mládežou, teda s mladými ľuďmi. Práve preto aj Dobroprogram je vlastne fokusovaný alebo teda nastavený práve na snahu o zapojenie mládeže do dobrovoľníckych programov, respektíve projektov a teda dobrovoľníckych príležitostí. Viac si teda povieme o Dobroprograme v jednotlivých častiach dnešnej prezentácie. Ja vás nechcem nejako zahltiť nejakými siahodlhými monológmi o tom programe, ale budem rada, keď si prejdeme aspoň základné časti o tom, čomu sa teda venuje aktuálny ročník, aké sú jeho ciele, čo vlastne v rámci programu ponúkame, kto sú oprávnení žiadatelia, aké sú oprávnené aktivity, nejaké ďalšie informácie o podmienkach, ktoré vlastne žiadatelia musia splniť a teda pár informácií k časovému harmonogramu. A budeme veľmi radi, keď budete mať možno na nás nejaké doplňujúce otázky, aby sme vám vedeli zodpovedať práve prostredníctvom dnešného webinára. Ja teda začnem, ako som už hovorila, Dobroprogram, tohtoročný ročník Dobroprogramu je vlastne zameraný na to, aby sme vlastne do dobrovoľníckych príležitostí zapájali mladú generáciu. Je to teda v súvislosti s tým, že Dobrovoľnícke centrum chce v tomto roku viacej pracovať v rámci rozvoja dobrovoľníctva práve s cieľovou skupinou mladých ľudí do 29 rokov, pretože sme presvedčení o tom, že vlastne práve mladí ľudia sú tým kľúčom k dlhodobému rozvoju dobrovoľníctva. To znamená, že ak začnú dobrovoľničiť práve mladí ľudia, tak si zachovajú tento zvyk aj do budúcna a teda zostanú dobrovoľnícky aktívni aj v čase dospelosti. Na to však ale musia mať z nášho pohľadu dobrú prvú skúsenosť s dobrovoľníctvom a práve preto sa snažíme v rámci Dobroprogramu vytvoriť podmienky na to, aby sme vlastne vedeli vzdelávať organizácie k tomu, aby vlastne vytvárali kvalitné dobrovoľnícke príležitosti pre mladých ľudí, ktorí sa do nich teda zapoja a ktorí si vlastne uchovajú ako keby tento zvyk aj do dospelosti. Cieľom Dobroprogramu je teda vlastne vzdelávať tieto organizácie, respektíve vychovávať a vzdelávať koordinátorov dobrovoľníckych projektov alebo dobrovoľníckych príležitostí v rámci neziskových organizácií, ktorí vlastne vytvárajú a realizujú a koordinujú aktivity pre dobrovoľníkov, teda s radou mládeže. A teda tak vlastne vytvoria alebo prinesú nejakú pozitívnu zmenu komunitám v Trnavskom kraji a vytvoria teda kvalitnú prvú dobrovoľníckú skúsenosť, ktorá týchto mladých ľudí bude motivovať k tomu, aby v dobrovoľníctve aj pokračovali. V rámci Dobroprogramu preto ponúkame akreditovaný tréning manažment dobrovoľníkov a dobrovoľníčok, čo vlastne súvisí práve s tým, že poskytneme organizáciám možnosť vyškoliť si koordinátora dobrovoľníkov, ktorý teda bude realizovať tieto dobrovoľnícke projekty vo svojej organizácii. Samozrejme, s tým súvisí aj finančný príspevok pre organizáciu vo výške do 500 eur, a to práve na realizáciu samotného dobrovoľníckeho programu. No a potom je to bez pochyby aj odborný mentoring, a to v dvoch líniách, a to vlastne odborný mentoring v rámci toho samotného akreditovaného tréningu, kde vlastne budú k účastníkom tréningu k dispozícii školitelia platformy dobrovoľníckych centier a organizácií,
ktorí vlastne vás budú nielen sprevádzať školením, ale zároveň budú vašimi mentormi pri príprave manuálu dobrovoľníckej aktivity alebo dobrovoľníckeho projektu. A tam vlastne budú vás tým sprevádzať celým tým procesom, budú vám vlastne môcť pomáhať s prípravou toho manuálu. A potom je to vlastne tá druhá rovina toho mentoringu, kedy už sa vlastne budete môcť obrácať na nás ako v rámci dobrovoľníckeho centra Trnavského kraja. A budete môcť teda aj nás požiadať o možno nejaké odborné rady alebo ten mentoring v súvislosti už so samotnou realizáciou a implementáciou toho dobrovoľníckeho programu v rámci vašej organizácie. No a samozrejme v súvislosti tejto je tu aj možnosť sieťovania sa s inými organizáciami, možnosť získať nejaké inšpirácie a pozdieľať skúsenosti s inými partnermi, ktorí sa takisto do programu zapoja. Program je teda určený pre neziskové organizácie, nadácie a občianske združenia, ktoré majú buď sídlo teda priamo v Trnavskom kraji a teda tu aj realizujú svoje aktivity, alebo vlastne vieme výjsť v ústrety aj takým organizáciám, ktoré nemajú sídlo priamo v Trnavskom kraji, ale preukázateľne vykonávajú svoju činnosť práve v rámci kraja. A každý takýto žiadateľ, ktorý spĺňa túto podmienku, respektíve všetky podmienky v rámci grantovej výzvy, ktorú máme zverejnenú aj na webe Dobrovoľníckeho centra Trnavského kraja, tak každý žiadateľ vlastne môže predložiť iba jednu projektovú žiadosť. Čo sa týka aktivít oprávnených, tak tu vlastne vieme podporiť rôzne projekty zamerané na rôzne cieľové skupiny, ktorými môžu byť tak deti ako aj mládež, seniori alebo osoby so zdravotným alebo sociálnym znevýhodnením, prípadne iné komunity, ktorým môže mládež pomôcť. Ale čo je dôležité, je práve to, že tie dobrovoľnícke projekty musia byť realizované s radou ľuďmi alebo dobrovoľníkmi s radou mládeže a teda im vlastne poskytnúť tú prvú alebo možno už opakujúcu sa dobrovoľnícku príležitosť na to, aby vlastne získali skúsenosti s dobrovoľníctvom, získali priestor na svoj osobnostný, prípadne kariérny rozvoj. Dôležitými podmienkami programu je vlastne práve absolvovanie už spomínaného akreditovaného tréningu. Informácie o tomto akreditovanom tréningu sú k dispozícii na stránke platformy dobrovoľníckych organizácií a centier a organizácií, kde vlastne si viete získať aj viac informácií a takisto máme aj prelink na túto podstránku platformy uverejnenú v našom článku na webe Dobrovoľníckeho centra. Tu sa dozviete teda viac o tom, čo vlastne, v čom sa budete vzdelávať, aké informácie získate v rámci tohto akreditovaného tréningu. Dôležitá informácia je, že tréning bude prebiehať tak prezenčne, ako aj online, a to v rámci apríla. Ak sa nemýlim, od 7. do 9. apríla, teda v priebehu 3 dní, to bude prezenčná forma tréningu priamo v Trnave, v priestoroch našich coworkingových na nádvorí, kde sídli vlastne aj Kubík nápadov. No a tu vám vlastne ešte všetky informácie pošleme a následne teda budú 2 online dni, to je 9. a 10. apríla, ktoré už vlastne môžete absolvovať či už zo svojho pracoviska alebo z domu. Čo sa týka tohto akreditovaného tréningu, okrem času a miesta je dôležité povedať aj to, že pre úspešné absolvovanie tohto akreditovaného tréningu je potrebné absolvovať minimálne 90% toho tréningu, čiže je možné, že nebudete sa môcť zúčastniť celého tréningu s výnimkou nejakých 2-3 hodín, alebo tak nejako to vychádza, tak takisto bude akceptované, že ste ho teda absolvovali a na konci tréningu je vlastne teda potrebné odovzdať manuál dobrovoľníckeho programu. A na základe tohto odovzdania tohto manuálu vlastne absolvujete tréning a teda získate aj certifikát o jeho absolvovaní.
Ďalšou dôležitou podmienkou programu je zapojenie minimálne 5 mladých dobrovoľníkov do projektu. A samozrejme je tu aj veľmi dôležitá podmienka z časového rámca, a to je realizácia projektu medzi 1. májom a 30. novembrom 2025, ale o termínoch si ešte určite povieme. A teda aj rovno sa k tomu dostávame. Dobroprogram je teda vyhlásený už v tomto momente, niekoľko dní, týždňov. Uzávierka prijímania žiadostí je 10. marca 2025. Následne bude teda v spolupráci s našimi partnermi a spolupracovníkmi prebiehať v rámci hodnotiacej komisie hodnotenie žiadostí a výsledky by mali byť vyhlásené najneskôr do 25.3.2025 a to prostredníctvom nášho webu a samozrejme podporeným žiadateľom takisto príde mailová notifikácia, respektíve ich budeme kontaktovať. Ako som už spomínala, termín akreditovaného tréningu je potrebné si už v tomto momente ako keby zarezervovať ten čas, naň nakoľko tento termín je nemenný. No a následne realizácia projektov, ako som už spomínala, by mala prebiehať v rámci časového rozmedzia od 1. mája do 30. novembra a následne bude potrebné odovzdať záverečnú správu do 12. decembra 2025. Pre účely odovzdania záverečnej správy máme pre podporených pripravený taký jednoduchý PDF formulár, ktorý bude potrebné vyplniť, kde bude teda potrebné jednak uviesť takú finančnú správu k danému programu a respektíve vášmu projektu a samozrejme budeme získavať aj nejakú spätnú väzbu od vás k tomu, ako sa vám darilo, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, čo by bolo možné zlepšiť a tak ďalej. No a ako som hovorila, nechcem viesť nejaký veľmi siahodlhý monológ. Budem rada, keď budem môcť teraz dať aj priestor vám a vypočuť si teda vaše prípadné otázky, prípadne podnety. Takže nech sa páči, je tu teraz ten priestor na to, aby ste sa prípadne pýtali na to, čo vám či už z grantovej výzvy alebo z toho, čo bolo dnes, aspoň z tých najdôležitejších informácií, ktoré sme vytiahli z tej grantovej výzvy, nejasné. Prípadne, ak chcete konzultovať nejaký váš projektový zámer, je tu ten priestor a ja vám teraz nechávam slovo. Páči sa. Nech sa páči, pani Minarovičová, máte slovo, len teda si treba... áno, už máte a už vás počúvam. Ešte raz dobrý deň všetkým. Ja by som mala dve otázky. Také s tou otázkou je, čo sa týka zapojenia do projektu 5 mladých ľudí. Chcela by som sa teda informovať, či nie je nejaký aj špecifikovaná hranica veková, že čo máme rozumieť pod tým pojmom, že mladí ľudia. Jasné. Rozumiem. Mladí ľudia sú vlastne, ako keby mládež je zadefinovaná aj zákonom a ja dúfam, že teraz nepoviem nejakú nepravdu, ale je to vlastne mládež je zadefinovaná v vekovom rozmedzi od 15 do 29 rokov. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A ešte teda druhú otázku by som sa chcela spýtať, a to už je v rámci formulára, ktorý je teda verejne prístupný v rámci tej žiadosti. Áno. Jednou teraz z otázok bolo, akým počtom dobrovoľníkov disponuje konkrétna organizácia. Chcela som sa spýtať teda, či to je momentálne v danom období a či sa chápe počet dobrovoľníkov, ktorí sú reálne aj aktívni, alebo počet dobrovoľníckych zmluv, ktoré reálne teraz máme. Lebo my teda sme už aj akreditovaným dobrovoľníckym centrom a ten počet zmluv, ktorými disponujeme, nekorešponduje s tým, že koľko reálne dobrovoľníkov je v súčasnosti aktívnych, že číslo máme rád žiadosti. Viete čo, v tomto prípade v zásade je to akoby jedno pre tie naše účely, môžete to tam prípadne nejako, ak sa dá, do nejakej poznámky uviesť, ale či už uvediete počet dobrovoľníkov aktívnych, pokojne môžete
túto informáciu uviesť, alebo počet tých dobrovoľníckych zmluv. Je to v zásade jedno. Nám ide ako keby, alebo hodnotitelia s touto informáciou budú narábať v tom zmysle, že budeme vidieť a o vás to teda konkrétne vieme viac ako dobre, že vlastne pracujete aktívne s tými dobrovoľníkmi. Čiže pokojne môžete dať, dohodníme sa, že tam dáte tých aktívnych dobrovoľníkov, s ktorými pracujete v tomto období alebo v priebehu roka. A teda tam treba pamätať na to, že v rámci projektu, ktorý predložíte, je teda potrebné pracovať s 5. Samozrejme, zase to nemusia byť tí, s ktorými už pracujete, môžete si urobiť nábor nových dobrovoľníkov, takže kľudne sa môžeme dohodnúť, že tam dáte tých aktívnych. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď. A teraz, keď hovoríte o tých teda aktívnych dobrovoľníkoch, respektíve o nábore, v podstate vy už sme nejakým spôsobom uvažovali asi o projektovom zámere, ktorý by sme chceli predložiť a v rámci toho možno by bola vlastne jednou z častí aj priamo ten nábor samotných dobrovoľníkov na školách. Je možné rátať aj s tým, ako s jednou časťou toho samotného projektu? Určite áno, pani Minárovičová, je to v zásade aj informácia, ktorú sa dozviete aj na školení manažmentu, pretože práve aj nábor dobrovoľníkov je jedna z častí toho manuálu, ktorému sa budete venovať. Čiže aj toto je potrebné, môžete to tam kľudne aj uviesť už do tej projektovej žiadosti a vlastne je dôležité, ako keby, aby my sme dostali, alebo hodnotiaca komisia, aby dostala vlastne nejaký ten hrubý náčrt toho, akým smerom uvažujete a to už také akoby vyšperkovanie toho projektu, ktorý už budete vy vôbec realizovať. K tomu vám napomôžu vlastne všetky tie informácie z toho akreditovaného tréningu, ktorý vy získate, pokiaľ budete podporení. Čiže tam sa vám to ešte aj vám všetko ako keby tak nejakým spôsobom utrasie, ale ako hovorím, aj práve nábor je jednou z tých súčastí toho projektového riadenia dobrovoľníckeho projektu alebo dobrovoľníckej príležitosti, takže kľudne môžete aj s týmto tam už nejakým spôsobom počítať v rámci tej projektovej žiadosti. Ďakujem veľmi pekne za odpovede. Nech sa páči. Pardon, ja ešte teda, áno, kolegynka ma tuto ešte trošičku opravila. Čo sa týka odpovede na vašu otázku, aké je to vekové rozmedzie tej mládeže, tak je to až do 30 rokov. Nie len do 29, tak rok mi tam ubehol. Takže je to do 30 rokov. Dobre? Medzičasom, ak sa nemýlim, sa medzičasom hlásila aj pani Sabová. Ak teda neboli medzičasom zodpovedané otázky, tak nech sa páči. Pani Sabová, kľudne máte priestor aj vy na vaše otázky. Dobrý deň, ja som sa chcela spýtať presne to isté na tú dolnú vekovú hranicu toho dobrovoľníka. Pretože my tam máme aj mladých ľudí, mladších ako 15 rokov, ktorí nám chodívajú pomáhať. A sú 14 roční, ale teda tí do toho nespadajú. Ale viac ich nájdeme mimo toho. Dobre. Tá mládež je tam takto zadefinovaná. Prípadne to ešte môžeme overiť v tom zákone, ale tam je, myslím, stanovená len tá vyššia, ale ak môžem poprosiť, našu kolegynku Zuzka Šujonová sa prihlásila online. Zuzi, neviem, či nás počuješ, prípadne či si online v plnej miere, ale že či by si vedela možno zodpovedať. Ďakujeme, Zuzi, ahoj. Po ceste k nám. Vieš zodpovedať túto otázku, že vlastne nemýlim sa, ak hovorím, že tá mládež je teda od 15 rokov však? Ja verím, že ma počujete, lebo kráčam na slúchadlo, ale zo zákona aj je od 15 rokov. 15 rokov, 17 potrebujeme zákonnú zástupcu, že môže to dobrovoľničiť tento mladý človek. To nie je treba. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, takže pre istotu len zopakujem, keby ste nepočuli, lebo aj nám to trošku haprovalo ten zvuk, takže je to tak, dobrovoľník z radou mládeže je považovaný vo veku od 15 do 30 rokov, od 15 do 18 rokov potrebujem mať vlastne aj súhlas zákonného zástupcu dobrovoľník.
Takže pani Sabová, tam je áno, ale vy ste teda tiež povedali, že viete nájsť aj tých dobrovoľníkov aj na tých 15 rokov, tak verím, že sa vám to podarí. Nech sa páči, možno teda nejaké ďalšie otázky, ak sú. A zatiaľ sa Možno by som sa ešte ja spýtala ešte jednu vec. My organizujeme v priebehu roka viacero charitatívnych podujatí, na ktorých väčšinou teda spolupracujeme s tou rovnakou skupinou dobrovoľníkov, ale ten grantový program, alebo teda tú žiadosť, ktorú budem, ak by sme podávali, tak je dobré asi si vybrať jeden však. Áno, určite. Určite, ak máte priestor, prípadne aj mailom kľudne, akoby, že keď tam nie je priestor v tom formulári, že spomenúť aj iné aktivity, ale v popise tej organizácie to samozrejme môžete spomenúť, ale pre účely tohoto grantového programu je pre nás potrebné už pri tej projektovej žiadosti akoby vedieť, ktorý projekt budete v rámci toho grantového programu realizovať. A na ten sa vlastne aj je dobre si to premyslieť aj práve preto, že už keď budete v rámci toho akreditovaného tréningu už potom pracovať so školiteľmi, tak je tam veľký priestor na to, aby ste si už konzultovali nejaké konkrétne veci. A v zásade vlastne vy už aj v rámci toho akreditovaného tréningu budete si pripravovať niektoré podklady, ktoré vám pomôžu pri príprave toho manuálu. Čiže aj z tohto dôvodu je už dobré proste prísť na ten akreditovaný tréning s tým, že ideme robiť tento projekt, máme to premyslené, zhruba nejaký náčrt a už pôjdete teda len viac do hĺbky a zároveň to je tá výhoda toho akreditovaného tréningu, že on je veľmi interaktívny a veľmi taký akoby, že už vlastne tam si budete môcť pripravovať podklady pre tú záverečnú prácu, nazvime to tak. Takže áno, určite sa fokusovať na jeden projekt alebo jednu aktivitu. Ďakujem. Nech sa páči. A my ďakujeme aj za otázku. Verím, že pomohla aj ostatným počúvajúcim. A teda, neviem, ešte nechávam priestor prípadne ďalším. Zatiaľ teda vidím, že to sú len samé dámy. Ak majú otázku, radi ju zodpovieme. Ak nie, samozrejme, je tu potom aj priestor telefonickej konzultácie alebo mailovej konzultácie, tak ako je vlastne vypísané aj v grantovej výzve. Sú tam vlastne teda kontakty telefonické a mailové na nás z dobrovoľníckeho centra a budete môcť kedykoľvek vlastne si ešte do termínu podania žiadosti overiť prípadne nejaké otázky alebo nejaké nezrovnalosti alebo teda aj projektový zámer. Ja teda ešte nechám, či sa niekto odváži alebo má nejakú otázku, tak nechávam priestor. Ale už sa teda nikto nehlási, nevidím ani zdvihnutú ruku, ani si nikto nevypína mutnutý mikrofón. Takže, ako som povedala, je potrebné teda si prečítať celú tú grantovú výzvu, prípadne nejasnosti alebo nejakých otázok. Ešte stále máte vždy možnosť sa spýtať nejaké otázky aj telefonicky, mailom. Kontakty sú teda uvedené buď na našej webovej stránke alebo v samotnej grantovej výzve. A ja teda pevne verím, že budete úspešní a že si teda aj okrem toho, že pošlete teda tú projektovú žiadosť, že bude aj úspešná v tom zmysle, že vás hodnotiaca komisia vyberie a že sa teda stretneme nielen takto online, ale aj na tých školeniach, ktoré pre vás pripravujeme a aj potom možno, alebo dúfam teda aj počas samotnej realizácie